Makajte, chlapci, makajte, kurva! Však vás tí Američania predbehnú! Galinko, však makajú, nevidíš? Jak draci, aj tak ťa nepočujú. No teda, kvôli tej vode určite, vieš, jak ide. Nezdá sa vám trošičku, že prehrávajú? Ne, neprehrávajú! Naši chlapci neprehrávajú, nikdy! Však sú to draci, kurva! A ticho to bude! Rengen, máš byť ticho, tak buď ticho, ne? No, čo? Aj tak ma to zaujalo, že 20 ľudí maká na jednej lodi, rozumieš, veslujú jak besní a ten posledný tam na špici im tam bubnuje to, čo je. Ja bych ho zastrelil, aspoň by bola ľahšia loď. Kurva, však tí amici ich tuším dobiehajú. Bela, dal si im steroidy? No to bol úplne všade, ešte aj do tej hruškovice, čo mali na ceste. Kurva, ale však kuknite sa na to! Skončili druhý! No, ale to je celkom pekné. Na zdravie! Chlapci, veď my máme striebro! No ty si kedy videl u Molnárovcov striebro, a? Akurát tak príborníku. Inak máme všade a vždy samé zlato. Striebro je náhodou pekný úspech, podľa mňa. Ale držte huby všetci! Mali mať zlato! Jak to, že nemajú zlato? Však som na nich aj vsadil, a nemálo. Pol melóna! Mali mať zlato! Prečo sú druhý? Ale však sme sa aj poistili, ja som tam poslal prca, ne? No však vy, však mi aj poslal správu. Aj tým oným, tým komisárom začal byť podozrivý, keď hneď v prvej rozplavbe pancierovkou odrbal čínsku loď. Kurva, ale na čo sme odrbali my čínsku loď, keď aj tak vyhrali Američania? No, že by tých Číňanov bolo až veľa. Ale páni, pozrite, keď našich diskvalifikovali hneď na začiatku, dostali 10 sekúnd dištanc, no tak potom sú druhí, jasné, že buďme radi, že sú druhí, keď štartovali poslední. Čakaj, dištanc? No. Jaký dištanc? Ozaj, jaký dištanc? Jak to, naši chlapci dostali dištanc? A vedia oni vôbec, odkiaľ sú tí naši chlapci? A oni dostali dištanc, no uznaj. A za čo dostali dištanc? Čo sa nadrbali? Môžu, však sú plnoletí. To tí Američania sú podvodníci! A tí naši chlapci sú komplet drbnutí, že sa nechali diskvalifikovať. Tak je, Ali. Keď tu niekto bude diskvalifikovať, tak to budeš ty. Ale za to by niekto mal poniesť zodpovednosť, podľa mňa. Na Milanko máš u mňa malé bezvýznamné plus. Niekto tu bude niesť za to zodpovednosť. Ali, a čo keby sme zostrelili to lietadlo, keď sa budú vracať domov? Ne, celých živých, všetky. A hlavne toho Stredoslováka. Počkaj, tam je za jaký Stredoslovák? Jasné, že je. Však ten Bača. Kde žijú Bačovia? Na Salaši. Kde sú Salaše? Na strednom Slovensku. Výborná dedukcia, pán Ali, výborná. Vy ste Sherlock Holmes. Buď ticho. No. Som zvedavý, či ten Bača vy naozaj veslovať. Hovorí, že vy. Ešte sa všade chváli, že vy aj dobre tancovať. To nemyslíš vážne. Tak moment, ešte raz. On vy veslovať, ešte aj tancovať. Ešte mi povedz, že vy aj maďarský a ja zežerem kefu. Aha, tak to ti želám dobrú chuť, banán. Tento Bača je z Komárna. Chcem ho mať tu. A hneď. Stredoslovák z Komárna, to už je čo za odr. No kuchni sa na ňo na chuja. A ešte sa aj teší, že je druhý.